A stávame. Severní vítr je krutý. Pokračujeme ďalej. Však nie sme tu jediní takí blázni, čo tu beháme po takých cestách, ale... Takých je tisíc. Niekto musí byť šalený, tá nie. Radšej byť šalený ako umravčaný. Ako nešalený. Tak. Myslím, tam musí byť. Tak. Zakývame. Tak to pesnička šalená bola. Rozum, peniaze a tak nikdy nemala. A na staré kolena, čo by som s toľkým rozumom robila? Zbytočná záťaž. Tak, áno. Ja som v živote nemal rozum a šťastie. Ale tak to nemám aj ja. Ja som keď si nemal peniaze a strach a špinnosť. Tak pár drobných mám aj ja. Jaj. Ešte sa chceš pozrieť? No idem si kúpiť ako malú všetku a na záchod. Zájsť. Wow. Keby sa zosunulo na skalách. V zábere, ak by sme chádzali do tunela. Tam je ten hra, čo som... Ďalšia výstra. Nese si sem, tak svieti. Hej? Tak pred medveďmi. Tak musia vyvolať aj na blízku, ale... Však hovorím, že tu už v tejto No, oblasti áno, máš ale... hoci kedy stretnúť medveďa na ceste. Á, tu jeden medveď. Ujo, ideme dobre! Natáčanie medveďov krstnej moc Som ho nešlo, nezachytila. preto som ich neskôr musel natáčať ja. Preto mi to piští. Že ujo, ideme dobre. Ešte budú medvede. Ja už si videla prvé. A tam sú. Ale počkej. Tam sú dvaja. Maco.
čo tam žuje. No. Na obed. A co? Z druhej strany to bude ešte krajšie. Je si tak voľnú blbosť. Nech sa nečude, že stojí s otvorenou kapotou. Keby si bol kúpiť Felíciu, mal by väčší pokoj. Tesla, to sa baterky nevybili. Na ceste. Čakal, že hore nájde nabíjač. Do tunela? No, toto ideš z letárky, ale iné bude riaden tunel až na druhú stranu tejto hory. Pred niekoľkými dňami o tomto čase sa dala baterka do tejto Felície. Teraz je ten tunel. Toto je asi ten tunel. Áno, jo. Chádzame do Zúry. Má taký strmák. By bolo prída, lebo aj voda tam je na ceste. A takto sa parkuje zadarmo. A tam by som neplatil za parkovanie. No je to... Zimno. To je ten tvoj neviem čo asi. Transfagarašan. Transfagarašan. Počkej, to som... Wow. Aici poți să plătești oriunde și Tak la toto. restaurant și oriunde. Fosílie. Kryštály. Achat. Wow. Paráda. Fosílie. Aha, The to. Mindstone Natural from Romania, Maramureș. Romania? Yes, Romania. Al? All, yes. This is reality, the collection. Prsnú zaujali kamene a mňa ako zvárača zaujalo toto. No, toto sa mi nejak moc neľúbi. Taktiež máme všelijaké zvary, zagrcané. Iba oný šrob. A tak. Čo sú tam ovce? Aha. To musia nejak tie síry vyrábať. Dneska spíme v kempe, dáme aj sprchu, všetko. Maco mi stráži stan. Dobrý Maco, dobrý. Sranda bude, keď sem prídeme donútra a Dracula nebude doma.
Bude doma. Dobre, toto. A teraz kde? Aká je tu zima? No, aj tu je dobré. Hen tam je ešte čo? Drakula pochovaný? Je krásne jazierko. Veci z kufra. Málem som skončil vo vode. Ono sa to nezdá, ale ono to je dosť veľký náklon. A je to piesok, je to úplný piesok. Pomohli sme si, jak sa dalo. A vyšli sme. Matička skákala. No tu možno troška je, ale ináč není nejaká extra. Teta, kde sme? Ideme dobre? Ideme dobre.